Ahojte všetci priatelia, ste na kanáli Veilor. Dnes vám ukážem, čo robiť, ak nefunguje hlasový chat vo Valorante. Prejdite do vyhľadávania a napíšte nastavenia mikrofónu. Tu kliknite na Upraviť a skontrolujte, či je všetko zapnuté. Potom scrollujte dole a uistite sa, že je všetko povolené. Ďalej prejdite do zvuku. Kliknite pravým na zvuky. Tu vidíme nahrávanie a aký mikrofón používame. Jasné? Kliknite pravým na vlastnosti, zvoľte použiť toto zariadenie a potvrďte použiť OK. Znova otvorte vlastnosti a skontrolujte, či je tu stovka. To znamená, že mikrofón funguje naplno. V nastaveniach zaškrtnite dve políčka, ak nie sú. Kliknite na OK, potom znova na OK. Ďalej choďte do nastavení a napíšte zvuk. Nastavenia zvuku. Tu znova vyberte mikrofón, ktorý funguje. Otestujte, či funguje. Ak nie, ale ste si istí, že je v poriadku, kliknite na Riešiť problémy. To je všetko. S vami bol Veilor. Všetkým dovidenia.